všetkých. Dovoľte mi, aby som vás privítala v našej predajni BLS, čo znamená The Best Lifestyle, teda najlepší životný štýl. Poďte, pozrite si, čo všetko vám ponúkame. Naše výrobky sú vhodné pre tých, ktorí chcú schudnúť, pre športovcov, pre diabetikov, pre potravinových alergikov alebo pre tých, ktorí chcú len zdravo sa stravovať. Náš sortiment obsahuje mučné zmesy, múky, koreniny, paštéty, cestoviny, rôzne nápoje, sladidlá na prírodnej báze, džemy, rôzne maškrty, oleje, mliečne výrobky, čerstvé pečivá, čerstvé paleo zákusky, dokonca aj čaje, výživové doplnky a kozmetiku. Potraviny sú samozrejme bez pridaného cukru a so zníženým obsahom sacharidov. Predajňu nájdete na tom istom mieste ako doteraz, celých 6 rokov, v Galante, v Shopping City. A aby ste nezablúdili, ukážeme vám video.